Dobre. Ideme. Koniec Prašivca. A Fantomik máme trošku zmenený. Tak ideme vyskúšať, že čo to dá. Let's go. Vstup do Fantoma. My to tu trošku vyčistili, ale je to tu takéto dementné. No. Môžeme? Dobre, takže ten zjazd je taký nemastný, neslaný. No, takže Fantom by mal mať nejaké nové zmeny. Som na to zvedavý. Nejaká nová zmena. Aha. Kožinky. Dropik. Aha. Taký trošku, že není na rýchlosť. Zaujímavé. Je koniec Fantoma. Aha, ach, kokos. Takže trošku to tu treba vydriftovať, alebo to posiela do toho stromu. A je to hlavne ešte mäkké. Hrabanka. Welcome funny. A zjazd je aký. OK. Musím povedať, že nová konečná koncová časť Fantoma je celkom strmá. Také trošku pouzatvárané, kde to posiela do stromu, ale treba to vyjazdiť, lebo je to ešte mekučké. A potom tento zjazd je taký pekný, taký celkom strmý nájazd, takže vyzerá to asi tak, ale pekne. Takže paradička, no. Celkom výživná. Výživná zmena Fantoma, len to treba vyjazdiť, takže ideme na skrátky. Dobre, tak skrátky. Ajaj, som chytil nejakú stopu.
popršalo, tak to je také menej sypké, sa mi to lepšie drží. To je také suché. Opa, tady to koleso. Takže rýchly fantomik prejdený s malými zmenami, zaujímavé. Len treba to dojazdiť a skrátky také pekné vlhké, lebo v noci pršalo, takže bolo to fakt super. Išlo sa veľmi dobre, takže sa vidíme na budúce. Čaute. Takže hore na Martinka začalo liať a už sa tady valí voda. Pekne.